Akceleračný program Challenger Urban Creative je neoddeliteľnou súčasťou projektu Košice 2.0. Košice 2.0 ako projekt má sám ambíciu transformovať mesto Košice na mesto inovácií a mesto zamerané na občana. A akceleračný program podporuje časť veľkého projektu, ktorý je zameraný na začínajúcich podnikateľov. Na podnikateľov, ktorí buď majú ideu, alebo ideálne majú nielen ideu, ale aj nejaký náznak produktu, alebo aj samotný produkt. A akceleračný program ich prevedie 2 mesiacmi intenzívnych workshopov, mentoringov a coachingov a má ich posunúť na tej krivke rastu podstatne ďalej, ako keď sú na začiatku programu. Dobrý večer. Mesto má výzvy, ktorým musí čeliť, či už je to v doprave, v sociálnych veciach, v práci s komunitou, v digitalizácii, v rôznych oblastiach vo svojom rozvoji a my si myslíme, že v rámci inovácií je dôležité, aby sa tie inovácie nediali úplne interne v meste, ale aby sa to mesto otvorilo aj iným stranám. A pointa vlastne programu Challenger Urban Creative je, že tie výzvy, ktoré svojimi produktami adresujú, sú výzvy, ktorým mesto čelí a dokáže tie inovácie využiť v budúcnosti. A koho vnímate na trhu ako konkurenciu? Čo sa týka služieb, všetci, ktorí poskytujú energetické poradenstvo. Naša unikátnosť je práve v tej granularite a rozpoznaní detailov na pozadí, čo momentálne uniká mnohým iným spoločnostiam. Tá časová os toho programu začína samozrejme rekrutingom startupov, čiže začali sme promovať ten program, aby sa nám hlásili najperspektívnejšie projekty v oblasti kreatívneho priemyslu, mestských inovácií, digitálnych inovácií, ideálne z oblasti Košíc a východoslovenského kraja. A v rámci takého prvého workshopu, ktorý nazývame Bootcamp, sme vybrali potom 8 finalistov, ktorí už postúpili do samotného programu. A každý šprint bol tematicky orientovaný, či už na marketing, sales, investíciu, zákazníka, ako vlastne získať odpoveď alebo spätnú väzbu z trhu, ako si vybrať ten zákaznícky segment. A napokon akceleračný program vrcholí finále, kde 8 participujúcich startupov prezentujú svoje riešenia, ale aj progres, ktorý urobili za tie 2 mesiace širokej verejnosti. Získavať vedomosti o sebaobrane v digitálnom priestore a aplikovať ich v reálnom svete pri reálnej... Tie prezentácie boli tak zaujímavé, že som ostala mimo mobilu hodinu, čo je v dnešnej dobe akože výborné, čiže naozaj boli perfektne pripravení a aj tie projekty boli dobre vyvážené, boli aj sociálne, boli aj technologické, energetické, čiže mne ako človeku to tak možno rozmelnú tú predstavu, že technologické startupy musia byť len o nejakých apkách, ale naozaj sa tam venovali aj násiliu vo verejnom priestore, aj inkluzivite. Takže z pohľadu, ja čo pracujem ako vo verejnej správe, si hovorím, že je tam spústa myšlienok, ktoré by sa dali ako keby rozvíjať aj v prospech mesta, takže ja som nadšená. Víťaz okrem slávy a pozornosti košických médií získa aj veľmi zaujímavý finančný obnos 10 000 eur od mesta Košice, ktoré majú byť práve určené na realizáciu alebo podporiť realizáciu konkrétneho projektu. Čiže tak samotná čiastka, ako aj tá pozornosť a zviditeľnenie majú pre ten víťazný tým obrovskú cenu a môžu ich fakt, že naštartovať do víťazného ťaženia, povedal by som. Tak teda Acceleration Progress Award získava Zelené mesto. Projekt Zelené mesto pomáha mestu identifikovať miesta úspor. Je to jednoducho technológia, ktorá pomáha identifikovať spotrebiče v budove a následne pomáha správcovi budovy identifikovať tie slabé miesta, kde k úsporám môže dochádzať. Celý program hodnotím veľmi pozitívne, posunul nás míľovým krokom vpred. Všetky tie aktivity, ktoré nás postupne nejakým spôsobom pilovali, zlepšovali nám prezentačné zručnosti, pomáhali nám v tom, aby sme si jasne identifikovali, čo je vlastne ten náš zákaznícky segment, aký problém riešime, aký máme value proposition. Všetko boli veci, ktoré proste postupne prichádzali a pomáhali nám kreovať celú tú ideu a celú story. Chceme ukázať, že tá technológia, ktorú sme vyvinuli, je životaschopná a že naozaj dokáže naplniť ten cieľ úspor, napríklad na mestskom magistráte. Takže našim ďalším krokom je jednoznačne mesto, ďalšie pilotáže. Celý problém Slovenska je, že tu máme príliš dominantný automobilový priemysel, ktorý je za zenitom a potrebujeme vybudovať niečo ako znalostnú ekonomiku. A takýto akceleračný program je vlastne úplne znalostná ekonomika.
v konkrétnom príklade, ktorá dokonca, keď sa ponúka ako mestu, lebo tá verejná správa je najviac deprivovaná, povedzme si to aj mentálne, aj talentovo, aj finančne, potrebuje ako sol. Čiže že takéto partnerstvá ešte s projektami, ktoré majú nejakú pridanú hodnotu pre verejné blaho, si myslím, že je vlastne super.